Milé hľadané dámy, nevešajte hlavu, nebojte sa, aj pre vás sa dá nájsť riešenie a my sme ho našli za vás. To taktiež platí aj pre ostatné dámy, ktoré sa chcú týmto trestným činom vyvarovať. Prvej dáme doporučujeme tieto šaty značky, ktoré na sebe má aj modelka v hodnote 1500 eur, doplnené topánkami značky v hodnote 500 eur. Druhej hľadanej dáme doporučujeme tento štýlový street outfit s tričkom v hodnote 200 eur, riflovými kraťaskami značky v hodnote 100 eur, kabelkou značky v hodnote 150 eur a sandálkami bez ponožiek mladá dáma značky za 100 eur. Tretej hľadanej dáme by sme odporúčili tento príjemný mestský outfitík so sačkom značky v hodnote 300 eur, kabelkou značky za 100 eur, doplnený tričkom značky za 50 eur. Taktiež by ste k tomu mohli zvoliť tieto príjemné kožené legínky značky za 80 eur. Na záver by ste outfit mohli podľa nás doplniť teniskami značky za 90 eur. Poďme na štvrtú hľadanú osobu. Ako sa hovorí, komu niet rady, tomu niet pomoci a preto by sme vám, mladý pán, doporučili si tento trest odsedieť. Ďakujem. Posledná, piatá hľadaná dáma má ešte nejakú tú možnosť na nápravu a preto by sme jej k behu doporučili tento ležerný športový outfit s tričkom značky za 60 eur, športovými legínami značky za 120 eur a teniskami značky za 80 eur. No už to vidím na skoré ďalšie číslo, dámy a páni. Uvidíme sa čoskoro. Dovidenia. Som to zabudla oddialiť.